toto je nová Nerf Strife Elite. Má 6 nábojov. S malým zásobníkom na 6 nábojov. To je namalovaný Nerf. To je že Nerf Elite Strike 6, ako 6 nábojov. Tu sa dávajú baterky 4 AA. To je napísané, že NER a tu je meno Strife. To sa dáva rýchlejšie nabíjať alebo kryť, keď hráte prestrelku. Ale to musíte kliknúť toto čierne, čo je tu. Toto. Takto. Strieľa dobre inak, ale sa na baterky je to taká trošku nevýhoda, ale ja zdáva dobre. Ideme nabiť. Čakajte chvíľu. Tak. Máme všetko. Máme plný zásobník. Dáme takto donútra. Môžeme pozrieť, že sú tam náboje. Si ho trošku dosunieme dozadu. A teraz ideme skúsiť